Ahojte ľudia, moje či sme kľudne friendnúť, som tu nová, takže budem rada za každý like a follow. Dobre, toto video bude o tom, že pôjdeme hrať Adopt Me. A budeme vlastne tradovať moje veci a budete proste pozerať, jak môj život v Adopt Me prebieha. Možno si spravím aj neon peť, ak mi zostane čas. A neviem, či mi zostane. Dobre. Keď sa spavnem, no, tak sa mi to dlho načítava. Prepáčte. Bože, nech sa to načíta už. Nechce sa to načítať. OK, chcete, aby som vám ukázal môj house? Neviem, či chcete. Tak vám ho ukážem. No. Takže tu je tá vlka, môžete sa, keď budete chcieť. Potom idem hore. Neviem, čo je tu. Neviem, čo sa mi toto tu spavnulo. Neviem vôbec. Spavno. Toto si nevšimajte, tieto brík. Lebo to sa tu dáme proste. Toto je môj room a z mojou BFF. Toto je moja postel a toto je môj BFF postel. Toto je moje BFF, počítate tak, blablabla. A toto je môj. Potom, ďalej. Ideme tuto, tuto mám taký roomejček, ako keby je exkluzívne. Potom, toto je kúpeľňa. Toto je pingvínik a toto je detská izba a petová izba, no veľké dom, peto spať aj inde, ale nevadí teraz. Potom, tuto som mi to trvalo možno dlho vytvoriť, no viem, že vás to možno už nebaví. Proste tento room, budem trocha urýchlená, lebo hrozne dlho potrvá. Tuto už nemám. A potom, tuto je posledný room, je pingvínik. Selfie. Ok, ideme. Ok, tak si môj inventár. Voľa. Chcete mi niečo dať offer? Neviem, čo to je. Dávam preč to Arctic Fox a toto Starfish a Shiba. Dobre, ako prvý čo si chcem spávať? Môj brat bude možno so mnou na niektorých videách, aj kamošky budú so mnou na niektorých videách. No, takže poďme sa už konečne vrhnúť na to, čo tu vlastne idem natáčať. Tradovanie. Ak chcete Royal High, napíšte do komu. Ježiši, nakazujú oni furt v rôznom mojom rúme. Prosím, nesmrť. Oh my gosh, Tyrannosaurus. Môj brat miluje toho. Oh my god, on miluje toho trepne, akože jeho má, ale tak. Čo si dáme? Ok, tak si mi dáme do diskogule. Ježiši, na čo mi je diskogula? Preboha, ja vám netrejdu proste one.
toto write v one Arctic Fox za one nejakú diskovú ve... Akože really diskovú, a? Oh my god, right! Oh. Trením za to, co... A za to write... Detroit, Fairlight, Panda and Over. Oh, okay. Ježiška, jestli dobře pomením zpadalo, mluvím tohoto. Tohoto loboty celkem fíčí. Pro mě, že se mohu to prostě mě zapredovat, jak se ti strení toho. Oh my gosh, Skellerik. Pět trénu Arctic Fox a to se rovně nečím. Oh my gosh. Shiba Inu za ten kár, on jako, který tuž mám dvě pička. Green P20. Prvá čo je 20. Ale I don't want to disco ball. Já nechci disco ball. Uhu, nechci disco ball. No, zobrala by se mi to. Ona je fejkovala. Prostě fejkovala. Oh my god, really thanks. Oh my god. Where is this? Okay, they didn't make it very cool. Maybe I can get it. OMG, can I have the head please? What do you want? I want to get the head. Here's a simple head. Okay, they kind of don't reach. Okay, wolf. At
Tak nie žiadne ad, nevšimajte si to ad, prosím, nevšimajte si ad. Tam nebyla moje vina. OMG, ja neviem, či to mám brát, nebo ne. Ja neviem. No je za ty bany hoďte, to nedám za bany. Ok, ideme si vedieť petel. Unicorn, proste to je také lekkie kit on tých Roblox. Oh my god, golden dragon. To chci. Ok, ona stále v tej rúbne. No, ad. Ad, akože kids to nie pekná, tak ad, ad. Ad, pets. Ad, pets. Hovorím ad, pets. Boha, ona nepúbač, čo? Keď hovorím ad, I will a sek, lenže ona neád, ona nechce ád, proste. Ád, boha. Chcem si to nestaviť. Chcem mu to povedať. Upsík, padla mi nabíjačka. Oh my gosh, chcem ťa pandu, ona pandu. Oh my gosh. Takže chci kúpať, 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 takže chci. Vaka. Boha, ja jim nedám za jablka, tento tík jsem zkušila, ale já to ne. You copy me? That's very not good. Tak nevím, co mu dělat už. Tak asi ahojte lidi, uvidíme se, nevím kedy.